Kapucu. Vítame vás v Resident Evil 2. Originál. Originálna hra od Capcomu. Ideme na to. S kamošom Robom. Doma už. Idem. Umbrella Corporation. A let's go. Čo je? Kurva. Dajte... 600 dislikeov. 600 follow. Ty zbrde. Ale nie. Zakujdeme. Strieme si. Ja som zálejomná. Si zakler, hej? 1, 2, 3. Yes! Chlapi vyhrávajú. Leon Story. Ja som nerovol. Dobre, otoci. Ideme na to kam. Originál. Nie sme bačkovi, ideme za normál. Takže... Ja sa dostanem do tej onej haly. A ty pokračuješ potom. Ja nepokračujem. Ja ti budem radiť, áno. Ja som moderátor bez mikrofónu. Nie, ty nie si moderátor. Ja si hráč. Ja teraz pozeraj. No však ti máš všetko. Vieš ako ovládaš, ty to hej? Nie, ja vôbec som nehral ani jedno. Takže, ľudia, viete čo chcem spraviť? Toto je remake. Toto je originál. Remake. Pozor, nech ťa nezabijú. Neboj sa, vieš čo chcem spraviť ani nevieš. Tu je totiž to taký kľúč. Tu je Brad. Z trojky Resident Evil. Je tu Brad. A ty keď ho zabiješ, tak dostaneš kľúč od lepších zbraní, ne? Budeš mať Matildu, ale nesmieš nič zobrať. Do haly sa musíš tak dostať. Nesmieš zobrať ani jednu vec. A nikto nezabudká. To je naša úloha. Jeho tam odjebalo, to je mi jedno. Čo je? Ty sa klára. Tak je našu. No poď. Sakra. Jeblá hra ľudia. Nejeblá. Jeme ďalej. Ježiš aj Biško. Jebám. Takže ľudkovia, uvidíte sa. Chcem vám ukávať Breda. Breda pita. To som ani nevedel, že je dvojka, lebo v remakeu. Yes, kamo. Čekuj to. My nezobrali ani one. Lebo dvojke není, Brad. Vieš? No, v remakeu není. V remakeu není a môj ho tam dať, vieš? Pozri, nezobral mi nič. To je to easter egg, hej? Inak, túto čas asi prejdeme, ľudia. Toto je prvá čas. Chceš to prejsť, dvojku? Môžeme. Môžeme dvojku prejsť a potom originál jednotku. A všetko prejsť. Dvojka ma baví. Ak to bude... Dvojka ma strašne baví. 5 lajkov, tak prejdeme všetko. Presne tak, ak to bude... Jojojojoj, kamo, to si postal. A nezobral mi nič, yes. Neboj, od stanice ideš ty hrať. Dobre. Kamo, teraz bacha. Lebo tu bude veľa toho. Tam je Brad. Potrebujeme sa dostať... Brad Pitt. Brad Pitt, presne. Breda Pitta ideme odjeme. To by si povedal. Ale... Musíme... Aha. Máme 18 nábojov, to dáme. O, kurva, inventár. Tu si pička, mané. To musíme takto odjebať, tá. A už nám on uberá. Chlapci a dievčatka. Teraz sa modlite, niekto idem dostať zrejme. A ti sa pomodlí. Toto bude divoký hovši. A dám to. Ježiti! Nice. Tu dá. Tu je ako tvoja sestra. Mladeska. Ide sa byť. Kamo, dokázali sme. Odstaň si ešte. Ja idem rád. Nie, ale čekuj, ale Breda dáme. Toto je Bred a musíš ho dať zabiť. A on ti dá kľúč. Dúfam, že ma neujde. Dáme to? Asi nie. Čak on trojke zomrel. Ježišmária! A nemôže ťa ani hitnúť? Môže ma hitnúť. Ja som tu zabudol, že tu nemáš automatické mierenie, kam. No a teraz už cipol. Yes, máme to. 18 zábojov. Máme špeciálny kľúč, kamo. A tam bude...
Tam bude oné. Čak Matildu inak už máš paprčík. Matildu mám, ale to není Matilda, ale to je zbraň. Je to zbraň? Matilda je čo? Matilda, to je, nie, je to Matilda, ale není kompletná, kámo. Hochu. Hovorím. Není kompletná. Tu sa dala dať aj mapa, keď si inak v originále je 2-0 ráno. Však tu je oné, 2-0. Nemusíš to prejsť 3 krát, aby si dostal. Čo? No? Prosím, ešte že to nemám na play. Kamo, však ja si to kúpim. Jasne. Budeš to drtiť. 24-8. Kebyže je to zadarmo... Mestanici ľudia, zvládli sme to. Kebyže to môže byť zadarmo, tak by som to... Ľudia, zvládli sme to, do stanice. Všetky zamknuté, elektronicky. A ideme pozrieť čuráka. Beňa tu není. Máme tu iba hlavu. Ak to vidím, tak je to úplne niečo iné než remake. Však toto je úplne iné. A lepšie. 30 nábojov hneď zo začiatku. Však toto je normálne. Boha. Tak ľudia, zapíšeme to, nie? Zapíšme. Keď no. Už tu. Čekaj, ja toto ideme hrať na časti, takže. Soda. Originál. Saving memory card. Máme kartu, dúfam. A keď nie, tak to budeme... Viete, ako zapísať. Cez ole, cez... Obrazov. Okay. Jebo nejdem hrať. Idem no, to sa niečo urobiť. A máme one. Ale ten... Využijeme. Potom ti to dám robo. Aj ty ukážeš, že ako vieš hrať remake. Teda... Original. Pozeraj. Winnegger? Čekuj. Oh, man. To chcel poznať. Remake. Who are you? Hey. Oh, you must be the new guy. Leon. Sorry, but it looks like your party has been canceled. What happened? About 2 months ago, there was this incident involving zombies in a mansion located in the outskirts of this city. Chris and the other Stars members discovered that Umbrella was behind everything. They risked their lives to reveal the truth, but no one believed them. Not long after that, all this started to happen. Hang in there. Don't worry about me. No a súzor, on mi dá ešte, dal mi elektronickú kartu. A ideme. Teraz to dávam tebe, Robo. Neposrch to. Teraz ti otvorím one, miestnosti, hej. Ten Neger sa zamkol, hajzle, vieš. To si ako mám nazvať Neger? Radšej čokofarbička. Čokofarbička. Hej. Ak tu uvidia nejaký Negri, tak pôjdeme do basy, Robo. Ak to nejaké čokofarbičky uvidia, takže ty si takýto rasista, to som si nemyslel. Čo? Čo je na... Bude, ty rasisto. Ja nesom rasista. Ja som povedal čokofarbička. Čokofarbička, hej. Ty no. Rasista. Ty si... Ty strávala pravdu. Ty si povedal, že Neger, tak čo? Neger? To je úprimné zo srdca. Neger. A čokofarbička by za to vyťahol. Neger poslal, no to. Kamu. Dá ti to, keď si dáme oné lepšie zbranie, platí? Za chvíľu budú aj likery, tak sa pripravujem. Ideme ďalej. Natáčať. Čože? Idem to natáčať. Nie, kamo, nenatáčať. Idem to natáčať. Na čo? Na nič. Jesus. Boha, čo mi tu dáva? Jesus Christ. Ale ne, netoč prosím ťa. Ďakujem. Ne, netoč, kamo. Teraz bude likier. Á, ježiš, deska. Nemôžem si natočiť ani video na Facebooku. To čo máš tam? No, ide. Kamo, nemáme tu nič. Preto, keby si tu mal, ne? Á, máme 12 nápoje. Ja niečo uvidíš, tak sa pripravím. Vieš zavol? Hej, viem, Liker. Liker. Teraz sa pripravím. Liker. Liker, teda kúk. Inak divno sa to vyslovuje, jak Liker, ako na Likie. Zále, kde bude. To nebudem zabíjať, počo. Á, tento mi náboj, jasne. Mŕtvola. Jasné, počo, nezabudol som. A Likera... Ďalších 600. Hej, Likera nezabíjam. A kde je Liker? Uvidíš ho.
Inak tu sa taký viac... trošku piešak. Tu je viacej horrorový. Ale tu sa Leon viac podobá než... Jasne, že... Lebo je to originál. Teraz rýchlo peš! Rastlina, musíme ho odpoľať. Zbrokujem sa ho zabiť. Ten len nemal čas. Likér má ťa rád, ale... Nemám čas na teba. A ja ich v remakeu väčšinou brokujem. A v remakeu to máš tak, že by za tebo prišiel. Teda neprišiel. Ahoj. Bola tá húba je horor. Kučke. Sa nedá otočiť, nebáť sa. A sem sa dá si ísť, ale... Tu dali vlastne dve karty. Mohol si zobrať od Negra, alebo tuto. Dve karty dali, vieš? Teda od čoko farbičky. Racista. Určite racista, že som mohol povedať čierny občan. Ty si zajebal Negrovi, teda Černochovi, čoko farbičky. Je posledný do piči. Kamo. No, počkaj, jaký mám jeden karty? Jaj? Ja tu nebola tá karta, vieš, kde bola? Je lepšie povedať čoko farbička než Neger. Čo tu máme robiť, vieš? No neviem, videl som akože... Na čeku. 42 brokov, kamo, nepoviem. Ale pozri, ja viem, čo mám spraviť, lebo som to prečne. Zapaliť oheň. Ako v jednotke, originál, tam tiež budem paliť. A máme diamond. A keď ti dám one, lepšiu zbroj, hej. Získali sme kľúč, ten nám dá kostým a novú zbran, takže potom pôjde Robko hrať. To je prvýkrát Resident Evil originál. A čo už, to je lepšie to, ne? Resident Evil 2, to je kúp. Není. A, je to kúp. Není. Pozor na výtra. Čo je lepšie, remake alebo originál? Tak. Zatiaľ. Ten, kto hral originál, tak pre neho je originál lepší. Ja som nič nehral, iba remake, takže remake. Je za tie. Čudas, ty je nasrám. Musím dôjde na všetky. Nebo spravím ti ove čistku, hej. Toto je presne ako vieš tam. Tam, kde v remakeu berieš brokovice. To podľa mňa tieto originály tak vznikli, že sa ešte len učili hrať. Že hrať. Vyrábať hry. Však jasne počuť. Ale pozri na ten rok. Si ale super. Však tedy bola aká moda ešte? Tedy bola moda, lebo tieto hry mali niečo do seba ľudia. Som ani ja nebol na spete, keď toto... Ty si bol vieš kde. No, nechcem povedať teda, ale... Vieme kde bol. Ideme si domysliť. Teraz som ti vyčistil cestu a môžeš ísť hrať robu. Ja ti budem radiť a... A teraz uvidíš easter egg riadu. A... Vieš, tu by si si zapol v remake-u. Tu máš oné, že svetlo, ale tu to nemáš. Tu máš aj filmy a... Ja viem. Jo, však hral si to. Hej, ale... Ale bereme inkriboník. A za ten jeden si to zapíšem. Inak, akože mohli dať tie inkribony aj do remake-u. Však tam sú? Není sú. Sú? Všakneš hardcore. Tam máš... Áno. To ti to nesebe automaticky, tak ale ja som nehral online hardcore. Ja ty hráš žiada na easy. Ja hlávam... Ja hrávam profesionál. Aha, čekuj kam. Špeciálny kľúč. Používame. Dobre, som ho. A pozri, máš tu dva outfity. Ježiš. Vyberieme si left. Ktorý chceš outfit? Vyber si kam. Je to na tebe. Ja používam vojenský outfit, hej. Týchto originál. Pozri, čo povieš? A máš aj novú zbraň, počuť. Ale ak to ešte drží, to je gangster. Však jasné, že gangster, ale čekuj. Keď máš tento outfit, tak držíš tak. No ale smiešne sa krútiš. To je presne ako oné. Máš dve pištole. Však hej, tu by chceš outfit. Ten ďalší je aký? Ten ďalší je oné. Dám naspäť. Dal som ďalší. Tu máš vojenský outfit. Tak to tiež áno. Tento si dáme? Možno. Ktorý je lepší? Tento, nie? Hej. Či ten predtým vojenský? To je úplne jedno. No ale niekam. Toto je taký pôvodne ale... Je to úplne jedno. Dobre, tak dáme tento. Prohodili sme sa.
Inak, tu by bola aj zbraň. Keby je za Claire, tak tu je zbraň. Vieš, on dá ti butterfly a... Vlastne, za Leona iba môžeš takto mrieť. Vieš, že máš lepší one. Lepšie mierenie, no. Je to ohovne, ale... Jasne. Ale drží to ak šéf, to máš pravdu. Takže... Ja ti to idem zapísať. Máš tu aj rastliny. Jednu ti dáme aj Marišku. A môj... Papír zbereme. Teraz to cílko, čo má, sa mi nepáči. Kuba, zase vymýšľaš. Dáme mu kresku. Nie, nehaj toto. Tak dobre, nám to. A nevie to zapísať. Teraz ideš hore po schodoch, ja ti budem radiť ako odborník. Sloda, Leon, do not touch the memory card on the power. Yes. Nevypínajte, lebo sa vám to nesie. Tak ideš rovno. Vyprávny hrať. Super. Yes. Tak mu vzdialím. Asi tak boli. Takže boli. Poď hore po schodoch. Dobre. Dobre, čau. Joj! Aj, to musím x-ko ešte zvlášť. Som nevedel. Čo tam je? Pohodlí si tu? Uši! No aj bacha do piči. Rýchlo, strieľaj, strieľaj. Tak ťa zabij. To prečo ide do prvnú? Však tu? Stila, ne? Ne, dobra, brá. To by nebola. Ja to radšej odboríkovi. Takže, kamo. Dáme si hľad. Dáta, čo mi dokoľko je? No, 30, no. Potom môžeme také naviť. Á, originál? Takže... Takže ešte, keď sme začali točiť, hej, 30-ke to vypíname, to je 45 minút. To sú tu fakt 2 hodiny, to stačí. To tak som ja ani nevedel, však to jak ide rýchlo more. Však more, to už si tu 2 hodiny? No, však prišiel som sem o... O druhé, no, však 3 hodky je akúno. Som si tu o 5. Potom príde tvoja sestra. Keď to chceš dať do 30, tak máš 28 minút. Áno, mám 28 minút a tu prejdem. Tu... Musíš dať diamanty. Dva diamanty tu musíš dať. Čekuj, ty tu získáš tento diamant. Skúsaj ako. Kde dáš tu pičovinu? Tam, kde majú byť. Čekaj, ja to nespravím tak aj v remake. Ne? Piče. Teraz to pôjde asi, čekaj. Teraz získaš diamant a tie diamanty použiješ, skúsa tak dať. Neviem. Už ani ja neviem, za plus. A, teraz jeb, nádhera. Teraz dáme tento druhú hlavu. Ja už viem, že také oné krabičky. A toto nie je remake. Toto nie je remake. Stále tu iba prejdeš. Čo je škoda. To je škoda, počkaj. Preto som nasratý, že remake je super, ale originál je o mnoho lepší. Hej, lebo v remake všetko... Všetko, tu máš takéto budiska, vieš? Tam už všetko ideš, pohodne si ideš teda zombíkov. Však aj ja, keď som hral remake prvýkrát, tak som ani nevedel, kde mám ísť. Som tam blúdil, jak on, hej. Aha, dostali sme diamant, hej? Ľudkovia.
Ale škoda, že onej remake-u sa nedá zabiť Mr. X. Tu sa dal, nie? Tu sa dá zabiť, ale vždy stane. A dá ti náboje. Dá ti náboje? Znači, som niečo zabudol, ľudku, ja. Vždycky sa vráte, keď tu budete hrať. A tu máte náboje. Učím. No jasne, nezabudol som. Možno aj dvoje. Tak iba je. Ideme ďalej, ideme vykúriť zombíkov, potom to dávam Robovi, najväčšiemu hráčovi v Resident Evil. A... je to tak. Poďte vy kokoti. Padajú ak rúšky, nemajú šancu proti mne. Leonu. Ups. Tu bolo to oné, že si nemá automatické mierenie, vieš, a že musíš vždy si zamieriť. A kde je ten oné štvrtý? Jaj? Malá diera. Tu budú aj Likery, keď sa budeš vracať, ale ja z nepoviem. Tu aj Mr. X pôjde proti tebe. A je tu iba Bčku dušu. Kde sme? Hej, v Stars. Stars. No aj pištova. Nábuje. Toto pracoval. Toto si pamätáš? Nie. Stačíš to 50 krát a skús zadať, čo ti dá. No nič. Sadíme sa o pivo. Podľa mňa niečo dá. Čo si myslíš? No že nič, lebo... Dobre, uvidím. Lebo si vravala hentam, že 10 krát to musíš stlačiť a onej. Tak dobre, tak 50 krát to stlačíme, stlačím stále. Štípe má hlava. Štípe má hlavička. No nič sa nedeje. Dal mi pivo. Yes! Mám pivo. Wow! Ale nie, nič nemám. Vaše kľudne máš. Nie, jeb sa. Máš? Nie. Aha, čekuj. Pozri to tu. Starý známy. Skús nejakú ono spoznať. Celý star s tým. Toto je Brad. Artuniku. Barry. Potom... Tu je Jill. Chris. Chris je... A neviem, kde je Chris. Vedľa, hej, Chris. A toto je Albert Wesker. Albert Wesker, áno. A vedľa, to sú tí ono. Tento bol... ten zero. Tam zomrel. Tento bol zero, hej. Ten tam zomrel. A týchto už nepoznám. To je Nikolaj a taký srač. Ale ideme ďalej. Tu je aj e-mail. Tuším. A Leon nie je. Leon nie. Leon je RPD. Leon je RPD, policaj, hej. Však on koho má v týme? No nikoho asi. Iba fizlo. Ale má v týme, Aďu. Čak, ale to není RPG. Ja viem, že... A čekuj. Merčená. Na tieto medaile si pamätáš, ne? Unicorn medailon. Leon! Claire? Hej. It's good to see you're still among the living. Teraz zostane tá hudba taká. It looks like we're not gonna find your brother here after all. Vlastne celá táto výprava je kvôli Chrisovi. Vlastne ani nie. A v originále ho nájdeš? V originále? Môj ísť totiž tu za Chrisa. Len si musíš odomknúť dole. Možno je to tu, neviem. Dobre, pôjdeho piče, Claire. Ja tu mám prácu. Vedela, čo sa stane v trojke. Informuje ho. Je spray, tuším. Nejasne. Sa tu asi nič nedá zobrať. I can't believe what is happening to this city. To je Chrisová miestnosť, to vieš. A tu máme čo? Brokovnic, povieč. Ty pána. Vrýmku si úplne inde našiel. Hej, vieš, že? Tam nie si musel dať ovoľať, to je číselné kombinácie. Hej, tam jak si no nič, ideme do piče. Ideš rád? Ideme sa pozerať? Radšej pozerať. Ale poď rád, ideš vyskúšať. Ja by som hneď zomrel ako... Hej, nechcipneš mu. To nebude. No, ľudia, je ukázali Robovi, čo je na tom filme, hej? Skúsa, čo je tam. No však nejaký obrazok. Áno, je tam obrazok. Ale koho?
Čo? Sochy? No, nie. Zadá. Je to Vrznaviu 0 a 1. Originál. Vole, obrazok. Psa. Nie. Je to človek. Chris. Tá, čo zachráni Chrisový riť. Claire? Nie. Jednotky je Claire. Jill? Né. Neviem. Na R. Ja je Rebecca. Rebecca. Pán. Tá zachráni Chrisa? Áno, že tá je v jednotky, to si nevedel. No vedel. Podľa mňa nie. Dobre, kam, ideme sa pozrieť na... Môže vám to v Resident Evil knihe zapísané, tak asi viem. Však, dobre, kľúc. Ideme pozrieť filmos. Ja zapozriem. Rebecca, RPD. Ona bola v RPD. To čo má za tvár? Však to ani není ona. Je to ona. To je Rebecca. No, divno vyzerá. Ale však grafika, kam, je to Rebecca. Taká Rebecca. Mám ti dať rastlinku? Jedno. Znači ti dám, lebo sypneš. Jedna ti stačí. Spúme ďalej. 16.10, dobrý čas máme, ľudkovia. Ideme ďalej. Tento originál ma strašne baví, a aj Roba tiež. Strašno, aj to vidno. Aj to vidno na ňu. Je celý bez seba, že tu hrá, teda ja hrám. Ale ide nám to. Sme dobrý tým, ne? Ty mi radíš, že ja hrám. Ja mám pani. Radím ti. Skôr sa tu len... No radíš mi, ale do hrobu. Ale to celý čas robím. Hej, že veľa už kýpca robíš. Zastav ti tú kúta. Počkaj. A? S tým to som nepočítal. Potrebujem klíč. Takže... Dva diamanty mám, no, kde mám ísť do ryť? Poďme ti to dáme, hej? Dobre. Tak si to už nepovedal. Ja aj tie dva diamanty, čo nie mám dať. Tam, kde ona je, v tej miestnosti. Ale zajtra je zase pondelok. No, piče, to je živočko. On nech už má prázdniny. A čo ty zle? Tu mám kľúče nejaké. Ježiš, mňa jebne z toho. Musíme sa vrátiť. Ideš proti Likerovi, ne? Či ne? Zabiješ ho? Mám ho zabiť? Môžeš, ja. Tu ešte nebude, poď. Musí sa dostať na druhú stranu. Takže. Chce zlaku? No, trošku. Toto... Nie, daj ho tu, daj ho tu. Dobre. Ešte tu nejaká ona ruka vyjde. Nebude nič, poď. Už teraz nič nebude. Čo ho zabije? Nezabije, poď, ale... Daj ho tu. Dobre. Nie, mal Likera, ja potom to znamená. Tie ruky boli aj plné. Nie, tam boli zombici v remakeu. Hej, ale vedeli. Ale vieš o tom, že keď ješ pomaly, najlepšie ísť na Likera takto. Na dveraných cipov, rokovnici. To by nebolo v remake. Tam že, je, ja viem, že keď v remake ideš one, keď kráčaš, neutekáš, tak on... Tak on proti tebe... A to ale, sú aj špeciálny Liker. Ale dokáže ťa on... Odseknúť hlavu. Započuť trošku. Hej, ale Likera máme... A ťa. Kedy príde oný Tyrant? Myslíš Xa? Hej. No keď sa zostane pri vrtu. On je vrtulník? Je tam však. V remakeu vôbec není. V remakeu je. Ja aj ten, ten čo. Ten čo on je. Kámo. Mi tu neprekrúcaj hru. Ale už viem čo mám spraviť. Však on je. Ježiš. Ako to noc. Musíme sa vrátiť. Ukáň ti, že ako získať kľúč. Ježiš, prečo ma to nenápadlo. Tak tu medailu potrebujem. Vieš to, to som schoval. Hej, unikorn. Hej, kudy zobrajú, nikto tam nemá. Nebo, nebude. Jasne. Nikto tam nebude.
sem nie? Čo? Nie, nie, tam nie, tam je Olari. No a nech si to bude. To... To bolo smiešné. Čo, to nie je? Hej. Ale furt ja proste hovorím nič. Tak to je tvoje kúzelné slovo, nie? Hej. Ale si to pozrela jaja. Bude to videla, tvoja sesta. Takže to bude. Dobre, kao, máš ten? Emblem? Hej, tu je. Dobre, beru. Tu tam a daj ti. Dobre. Jo. Ide pozrieť na moje dny. Jaja. Ja to si ma ona zablokovala. Som si takto. Môže to kam ide? Sem do tých. Ne, poviem, prečo nemám rád chmúrove? No, lebo. No, viac nehovorím. Akože minulo... V minulosti som sa s nimi bavil, ale už nie. To ja. Dúfam pochopíš. No. Ja sa už s nikým nebavím. Prečo? Ani so mnou? S tebou, hej. Ako domov? Ja so mnou nebavím. Idem. A nie. Super. Právaj. Bez. Čiže vidíme, že mi dal. No prášku mi povypí, vyfinu, ty koko. Ale nie. Dúfam, že sa nám to uloží. Jasno, že. Neboj sa tu nič. Dostaneš ráno a skončíš na prdeli. Ho, no to bych chtěl vidět. Viděl jsi? Porval jsem to. Jo. A víš, tady si mal dát ty tři emblemy, víš? Remake. A tu, máš kluč. Tu je len len. Tu je iba jeden kluč, že? Tu nie ješ proste dole. A také oné, pikuška ľudia, keď dáte toto a dáte check, tak vám dá oné. Kľúč. Je to z prádeky, teda z pejtky. Z pejtky. A my vlastne ideme ona. Ideme von z tejto skurvenej stanici. Stanici. Vieš, čo znamená to RPD? Raccoon Police. Dáčo. Dead Park. Ale dobre som povedal. Hej. A čekuj, kamo. Takto sa dávajú hetky. Ale nejdem inať. Máme iba dva nápoje. Srať na to. A teraz sa dá pozrieť kamera. Čo? Dve nápoje. Dve nápoje, samo. A nie, dva nápoje. Cigáni hovoria dve nápoje. Ale my sme Slováci, bieli ľudia. Nie sme negri, teda čokoládky. Čokoládky. Teda tí čokoládové figurky, jak si to hovorím. Pastelky čierne. Čokofajbička. No, čierne pastelky. No, ty si rasista. Tak nekde sú hnedy, ale čokoládne. Čo, nekde sú čierne? Hnedy. Tak hnedy. Vidol si nejakého čierneho. Vidol. Vedľa mňa. Kamo, trošku ti to vyčistím a neviem. Pozri, jak je. Jak najebane. Čo? No, kamo. To čo je? Prebože, koľko som tam ja som byku ani nemal v remakeu. Kamo, ale ježiš. Ľudia, používame toto. Ups. A v originále sú one, to Eevee. Yes, jasno, že všetko je tu rastlina. Ale v remakeu, keď ťa chytia, nemôžeš do nich zabodnúť nožík a... Hej, tak si hajzl. Hej, tak si už mŕtvý. Tak hej. Ale tuto máš tak, že ich odstráňu, vieš, že ich chceš si dať, ale nemáme ani náboj. Hoši. Tu bude tiež ona. Niekto. Chceš ísť radšej? Nemáš to na mňa? Nemám. Môžem sa pozerať. Ale potom ti dáme nejaké pasaže. Dobre. Ľahké, lebo ty si na ľahké veci, takže.
Ale ak najebaných tu bolo, čo? To nemáš ani v remake-u takto. Možno keď všetkých oné obchádzaš. Ježi, zase? Toto je horšia časť. Koľko mám ja bylo? Vystačia mať 10 na... To nedám. Toto je... A, moc nám. Tam máme inkribony, to nepotrebujem. Aha, vieš čo tu je? Trezor. Trezor. Ja neviem voľné kombinácie. Vieš? 6, 5, 8. Tu je tu ináč. 6, 5, 3. Nie. Ľudkovia. 2, 4, 6. Trošku si pozrieme kodiky, lebo zabudol som neslo na tento skurvený zámer. Save. Resident Evil. Originál. Save. Save. Kodne. Ideme na to. Takže originálky. Toto je niekto, nepotrebujem, ale... Ježiš na... Záleží na tom, čím sa chceš stať. iPad od Trako Computers ti uľahčí cestu k tvojmu cieľu. Inak darmo dávaš, lebo nejde ty vyšina. Či ide? Nejde. Ja si to skúsim spraviť doma, lebo ja neviem ani svoje číslo na spamäť. Viem, že... Takže ideme na 7, ľudia. Začína 0944. Ďalej neviem. Počuj, pauza, to nechcem. Tak ľudia, ideme na set, hej? Ešte sme si pomohli, ale... 2, 2, 3, 6. To som vravel. 2, 2, 3, 6. To nevravel, ale povedal. Vravel. Ujebala. Vravel som. Takže 2, 2, 3, 6. 2, 2, 3, 8 a 6. A máme tu náboj do... Yes! Iba 7. A mapu. To stačí. Na týchto parkantov a... Dáme kombinét. A tu ešte máme niečo, kámo. Nejaké pištole tu na bude. Máme vlastne. Tak tu máme na bude. Pua, pozri. Teraz poďte vy kurvy. Môže už len 9 minút máme. No, že dva kúti tu dáva, môžeš vždycky. Za chvíľu končí video, kde je. Yes! Hlava! Inak štvorka je také, že keď ma toľko razy rozpúčim hlavu, tak ešte ma dokážu pýtať. Aký mám príklad ten? Nebo, ja zvajem som. Takže už iba dva ako kúti a... Môžeme ísť dávať. Takže hetka. Kde tá kurva? Yes! Ty čurák. Bo ale zase máme plnku, takže kombinate. Kombinate. Tu sú aké rastliny? Zelené. Zelená, červená, žltá tu deň. Červená, modrá. Oranžová. Dobre, kam. Takže toto je zavreté, tam potrebujem kľúč. A však máme kľúč, ne? Teraz kľúča, kde pôjdeme. Pri vrtovníku. Presne tak. Podľa rýmy. Ideš za ďalšie rastliny. A pozri. Z táto by si prišiel, vieš? Príbeh. Teraz ideme zobrať niečo. Boha, pozri koľko rastlín. No melno. Načo si dám pištu? Dobre. Čože? Ty koľko? Takže sem sa nedostanem. Piče. Aspoň si zoberiem rastlinu, keď sme určite. Ideš ty? Vyskúšam. Budeš sa navigovať. 7 minút. Som aj prepracoval. 7 minút, poď. Tu naspäť. Naspäť? Aha. Som ti to vystrieľal, tá ďalto rovno. A tá ďalto, hej, tá ďalto. Za chvíľu získame aj špeciálny online shotgun alebo jasko cen u mňa. Tady auto. A do týchto dverí. Tam.
Tam, kde sú dvere. Uzadný. Yes, toto som myslel, práci. Dobrá práca. Bolo, natočíme dve hodiny, bolo. No to ani nebalo. Tak poď, fajtuj. Ešte. Ale nevadí, aj tak sa dá. Daj si rastlinu, ticho. Pohľadne na čo? Lebo u ťa, nie, stačí ti jedna. Dobre premýšľaš, jedna ti stačí. Mariška. Rýchlo. Čo z Garichu? Máš nábor. Skombinuj. Čo, a baví ťa to, ne? Hej. No, tak to som rád. Daj šut gun a daj hore. Yes. Nice. Pôjdeš ďalej. S dvomi brokmi, ale jebať. Tu už nikto nejde tam. Možno. Sem? Hej, chod tam. Ja nemôžem, chod do lava. Daj ďal to. Tu sa dá ísť. Zober rastlinu. Ako do tejto miestnosti potom. Dobre. Máš oné? Červenú. A skombinuj to, ak sa dá. Asi sa nedá, ale uvidíš. To čo som... Ty si dal použiť nerastu. Nevadí, daj skombinovať. Neviem, či sa dá, nedá. Dobre, chod naspäť. Dobre, ako? R2. Teraz chod sem do tých dverí, tam sa dá aj do. Výborné. Dobre ti radím, ne? Hej. Yes. Takže ideš na... Teraz zober kľúč. Teda čo to nám je? Jo, malé kľúčiky. To sa bude hodí. A teraz chod naspäť. A tu ešte zober, tam je voláčo. Tam, kde je ten televízor. Vyskúšam. Nič. Tak chod sem, tam je tiež voláčo. Á, tak nič, chod naspäť. Vlastne teraz získame nejakú časť na zbraň. To si spala tam. Chod naspäť. Tu? Tá ďal tu, naspäť. Tam sa nedá ísť, tam pýtalo kľúč, že? Počkaj, môžem? Hej. Ja ešte len niečo overíme. Udeláme to do 35, aby sa nepovedalo. Hej. Musíme to zapísať, ale hlavne sa dostať z tejto dejo. Stále nevieme, kde máme. Dobre, stále potrebuješ 3 kľúče, takže... Mm-hmm. Ideme tady na to. A musíme otvoriť jeden stolík. A dostaneme... ďalšiu časť na pištoľ alebo na rokovničku. Fakt neviem čo. Takže ľudia, tady na to. Naspäť. A kde použijem ten kľúč, ktorý ma zaujíma? Jaj. Už viem kam. Nič ma napadne. Zase sa musím vrátiť. Tam hore, vieš. Tam, kde si dal tých zombíkov pred krysovou miestnosťou, tak tam je, tam sú tie dvere. Tam musíme ísť. Hej, už sa tam. Pádzaš. Máme niečo dáme do prdele. Rastlinu. Napríklad tu v Rimeku ani neni bedňa. Však neni. No ale je tam bedňa. Však na začiatku. Hej. No. A tam si to môže aj zapísať. Ale keď hráš 2 netherrun, tak tam už neni. Škoda, že nemáš počítač. Neby si mohol hrať všetky a aj Resident Evil 4 všetko. Tu potom dáš tie kable a ty ono, ako dávaš tie kokotiny, tie drevené, vieš, na okna, tak tu použije elektróny. Ježiš, že ma to nehovor, že by ten kľúč už tam ide, tam treba zelené. Musím ísť tajal. Ale dobrá hra je to, že? Hej. Aj on je originál. Baví ma. Baví ťa to, to som rád. Teraz ideme asi za tým čoko farbičkou, alebo nie. Asi tak to bude, kamo. Čoko farba. Teda náš kamoš cigán, teda Róm. A nie. Za negrom nejdem. Prepáčte za rasizmus, ale. Je to černo. Budeme hovoriť černo. Tu bude je také pôvode. Alebo pán Acapový Fiza. Alebo že Brown Man.
Alebo Black Man. Tak, o tom by som radšej nehovoril. Dúfam, že to nebude nejaký vykrojný. Tak môžem. Budeme ho nazývať hnedý. Áno, hnedý koko. Teda. A kámo, čo som hovoril? No nic si nehovoril. Hovoril, že máme ísť hore, čo? Čo je? Te závodím. Čo? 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 Ježiš. Paciať. No ale vieš, koľko mám na bolo, kamarát? Dúfam, že je tu shotgun. Čisto? Pištole. Yes. Ježiš. Teraz stane na to, pozeraj. Teraz použijeme ove smalky. Niečo dostaneme. Čekuj. Aha. To je na Matildu. Na Matildu, presne. Kombinate. A máme? Matilda. Teraz dáme check. A je to ono, toto. A je to Matilda, že? A môžeš dať aj ono, že automatické? Dáme manuálne, to je najlepšie. A máš aj ono podperu, je to Matilda. Výborné. To je až kvôlky. To je všade skôr, šeské dny. Je zase. Šeské dny, ale... Yes, kamo, dali sme ich všetkých. Šeské asi počka. Je, ale... Je bez pažby. Hej, bez pažby je tam. Yes, kamo. Jeme ďalej, teraz to mám tebe. Tu musíš vlastne zbierať tie figurky. 5 minút ešte. 5 minút. Musíš tu zbierať tie figurky. To si možno pamätáš, ale... To je kniho. Áno, to je presne kniho. Tu získaš rastlinu a zoberieš figurku. V remakeu vieme, ako to je. Ale tu je to ináčka. Presne ti ukážem, ako. Tu sa zjebeš. Tu si pamätáš, že? Musíš stáť a to zjebať celé. Teraz aktivuješ tie knihy. A musíš to dať presne tak, ako je to ono. Tu to napísané. Vidíš? Takže posunúť tu, ak si to dobre pamätám. Vlastne iba dve posúvaš. Tu máš aj niekde náboje. Tu to dáš right. Tu dáš right a malo by to byť ani. A dá ti ono. A tu si možno náboje. Ako bolo vtedy. A už to asi sa to malo dostať, ne? Dobrá, tu piče. Je to otvorené, hej. To asi môj robiček sa. Tento pluch použiješ na konci. To ti bol som. Teraz zoberiem rastlinu a môžeme ísť ďalej. Vlastne teraz si volá, čo otvoríš. Poviem vám, daj o tom. Ale väčšie napätie, nie? Ako v remake. Nie? Hej. Aj ma to baví, sa pozrieme. Ja že rád. Dúfam, že mám nejaké broky ľudia. Jak si pič, máme. Teraz si dáme rebríček, pekne. Ešte žije kukutku, vrátime sa. Asi pomôže vám, použijeme cestu, že rebr. Nemusíme chodiť ak srač, vieš, to je výhoda. Škoda, že to nedali aj v remake. Keby spravili toto ako remake, by som si to pozrel. Musíte niečo pridať nové. Kebyže urobia remake tejto hry, ale úplne presný jak originál, len lepšia grafika a iné ovládanie. Ovládanie také isté by bolo. Jasno, že... Áno. Nie. Jasno, že... Keď poviem nie, tak nie. Kebyže poviem áno, tak áno. Á, sme bez brokulka. Máme holú riť, ale ideme ďalej. Čo? Bez náboj. No. Tak teraz ti to dám a môžem zbraňu. Hej, minúta. Váš. A smalky máme? Za chvíľu skončí toto video.
Si rád. Dal si... Dal si zahral. Takže, čo tu ešte môžem? Á, veď my tu máme Batman. Skôr. Ja si to trošku budem navigovať, hej? Čo myslíš, máme tu? Zase mi to číslo volalo. Zase? Pred troma minútami. Čo je? A kde má to? Počuť. Ale to ani nebude zbyhať. Ideš tu oné? Začína mi chcem rastliny, hej? A môj vyzrať. Bre, kto to môže byť? Čo, zase mi nedelo, ale čo je? Zase tento klip je iba. Trošku ťa len... Či poviem, či ďalej, hej? Bereme aj one, inkribony. Napíšeme to, nie? Čiže? A dáme to na iný save, lebo nemáme náboj. Bude aj čas druhá určite, takže ja dáme to náboj. Teraz ti to dávam. Posledná finále. Vždycky finál je najlepšie. Ty mu viac, najviac poradím, poď. Teatro. Teraz my vlastne dáme tie diamanty, vieš? To ti neradím zle, hej. Dúfam, že tu nič nebude. Poď do ľava. Ja sem chod. Sem? Hej, sem. Chod tam. Kamu, ja neviem, čo je to za číslo. Teda nie, vráť sa do mňa. Hej? Hej, vráť sa, vráť. Tam je zombie. Som sa ale pomýlil. Lebo do tej miestnosti sa ide tam. A asi musíš najprv ale. To na tom zombika sa nesie. Poď tam. Ja aj tam sa nedá nič. Jeb sa na to. To som zabudol. Poď naspäť. Hej. Ja som si povedal remake, lebo v remakeu tam není oheň a môžeš tam ísť. Môžeš dať tie diamanty. A získaš tam ešte nové, môžeš tam. Teraz po penálte. Nebo nikto tu není. Otvor si túto cestu. Čo? Daj X na to, na tú dve. No. A ako tam. A daj mŕtvolu. Piče, s bránami. A daj toto. Áno, že daj X. Máš náboje? A chuť, dávaj. Mm. Hej, chcem poď. Rýchlo, bež. A sem. Yes. Dobrá práca. Dobre si poradil. Čiže, ja vždy dobre, ne? Okrem predovšia, že je kutajalco. Vidíš, tu je ten vrtulník. Ty ho musíš uvázať. Kutajalco. Dole. Ja som zabudol, že musím... Ešte dáme 2 minúty ľudkovi a končíme. Môžeme to do 40. Však jasne, poď sem. Daj si rastlinu, alebo rýchlo bež. Daj si rastlinu a potom bež. No nemáme broky, máme ale šetry. Poď hore, daj auto. A sem chod, do tej miestnosti. Super. Tu získaš one, to krútilo. Mm-hmm. Aby si mohol uhasiť oheň. Páčku alebo čo. Poď sa tady auto. Zober náboje. Najprv. Alebo to je jedno. A nabí si oné náboje. Aj kombinátor. Super, a zober si ďalšie náboje. To sú na stole? Tie sú na stole. Inkribony neber, na to sa jedná. No a teraz chod naspäť. Ja si prišli. Tu? No. A zase si drhnul. Alebo vraca. Alebo nie, chod aj auto. To je jebal. Sa ale prišli zombies. Inak... Keď hráš Bčko, chce na mimo B, tak začína rotať. Ideš z tej strany, vieš. Z druhej. Aj za Claire, aj za... No, to je aj remake. No, to je aj remake. Tu je to iné. No poď. Teraz u vás oheň. Do piče. Kde? Tuto. Tu? Hej. A použij tú sráčku, čo máš. Neviem tak. To krúti. Teraz si vlastne dobre oheň a môžeš hrať na stranu. Ale chod si zobrať náboje. Dal som náboje.
Yes. Tak sa bude dá zobra. Tu nemôže dať ani discard, vieš? To je predmet, ten álm. Daj one, XO, pri tom ohni. Čo tu máš? Výborne, to mám rád okrát. Ešte je tam niečo? Pozri. Nič. Dobre, chod naspäť, chod do tých dve diska asi prišli. Sem mám. Tam budú zase vrany. Tam nič nebudú. Hej? No, vrany sú pri. Teraz kutáva. Teraz úplne to prejdi celé a naspäť. Daj auto. Super. Vieš, kto by tu bol? Mr. X, keby ješ remake. Mhm. Teraz on zabi týchto zombíkov. Obi dvoch. Daj, vyviem. Tá, nestrieľaj. Nikto tam není. Tu ja. A budem na to, nezabíjaj ich. Jem ho, ako do tých dverí. Pokojčno. Do týchto. Prejdi tam. Yes. Vlastne ty dáš tie dva diamanty, takže dobre som to poradil. Takže... Ty daj tie dva diamanty, to sem. Ku mne. A tu ich dá, vidíš? Do týchto pičov. Nebo nikto tu nebude. Aj tu dáš ďalší. A potom ideš naspäť. A zober ešte tam, čo bolo aj. Vlastne toto zoberieš. Teraz sa dá kľúč. Tak tu bude tam zober. Máš kľúč. A ešte zober tam, čo ti dal. Yes. Získal si ďalší kľúč a teraz ideš naspäť. Bo nikto tu nebol. Ja, že to bude liké. Teraz si to môžeme aj zapísať, ne? Teoreticky. Tu naspäť, po tých miestnosti, vieš? Po dveri. Sem. Vidíš, kam máš, že to nevieš hrať, bo profi hrať. No, si teba stávam. Fúh. Tak už som si trošku zvykol na to ovládne. Jasne, dobre, daj sem, do bedne, vieš, ty ja, alebo na hodnú. Vidíš, kamo, prečo si to sám? Tak to ti budem radiť a teda sa s teba profi hráč. To naučím. No lebo som borec. A máme oné, máme hovno. Čo už to budeme môcť aj ukončiť? Jasne, že už to ukončím. Napíšeme to ľudia a učíme sa s vami. Fú, dá mi to zabrať. Dáme to na toto. Je jedno. Zdíva k zombík potom. Dobre ľudia, učíme sa s vami. Part 2 je natočený. Teraz je od 2 a... Amigo! Amigo! Zombík. Ešte raz to bude o nemocinu natočať. Hej. Tak kde bať? Yes, kamo. Chceš vodu? Nie. Dobre. Kde to ono? Toto vám opiče. Môžeme dať také načuty na to. No. Ja to tu bude ukladať. Máme tekuša o 5. pôjde, že? Ideálny čas. Videá sme natočili, takže... Dve až. Dve videá, počuj, za jeden deň, počuj. Máme tri videá, 0, potom jednotka a... Dvojka. Dvojka. O, dvojka je originál. Všetko pridáme ľudia. Dneska ja pridám 0, ej. A zajtra... Zajtra ďalšie. Dáme kujka. Kujka. Tam osie, som upiekol.